Tak, dobré ráno. Tuším, že je piatok a opúšťam dolinu 7 jazier. Spal som tu vo výške 3000 metrov nad morom. Počasie, ako vidíte, sa mení. Od juhu ide vlhký vzduch od Čierneho mora, ktorý prinesie búrky aj zrážky. Toto je cesta do doliny na cestu D925. Takže musel som si nastaviť navigačku, lebo ma čaká jazda v hmle. Ale dúfam, že tá hmla sa skoro rozplynie. Včera som videl, ako auta s predným náhonom tu mali veľké problémy, lebo je to dosť strmé stúpanie a ide sa v takejto šotoline. Včera, keď som prišiel do doliny 7 jazier, tak okrem motorkárov, ktorí síce prišli až po mne o pár minút, bolo tam ešte niekoľko tureckých rodín, ktoré tam piknikovali. Keď videli, že som zahraničný, to proste hneď prišiel jeden, dal mi dáky kebab, tak len v ruke, otrhnutý, no bez akýchkoľvek takých hygienických týchto, ponúkli ma čajom. Potom prišiel druhý Turek, ten mi zase dával slivky, tak slivky som zobral. Samozrejme aj ten kebab, tak je slušné to prijať, takéto pohostenie, aj keď ja som mal svoje jedlo za sebou. A potom, keď som si rozložil už stan, tak trošku povedla, tak tam zase, čo bola najbližšia rodina, ten zase tam vypekal mäso, zase som musel prísť ku nemu, bol to nejaký doktor, 60-ročný, a zase som musel jesť, zapíjať čajom, ešte aj také koláče. Proste Turci sú veľmi pohostinní, keď vidia takéhoto zahraničného niekoho. Neviem, či toto by bolo aj u nás, keby napríklad sme videli zaparkovať na námestí Nemca s karavanom. Aj keď ja som o to veľmi nestál, lebo ja som stále pripravený na všetko. Mám so sebou vodu, jedlo, stán, všetko, mám kde spať, no ale bolo to milé, lepšie čerstvo upečené mäso, ako nejakú konzervu jesť, alebo nejaký sendvič, čo som si kúpil v obchode. Takže vošiel som do hmly, nič zaujímavé ma tu nečaká, tak dúfam, že skoro výjdem dakde na slnko. Južná strana pohoria vyzerá prívetivejšie, ale neviem, ako to bude s mojou cestou ďalej, lebo ja teraz chádzam na južnú stranu, na D925, prejdem cez hrebeň na druhú stranu, tam je nejaké mesto Ikizdere, tam musím natankovať plnú nádrž a potom sa vrátim naspäť na hrebeň. A keď na hrebení budú takéto oblaky, že viditeľnosť bude 5 alebo 10 metrov, tak budem znova musieť prehodnotiť moju trasu. Lebo v tej hmle to človek ani nevidí, kde ide, a je tu plno odbočiek. Takže tak uvidíme, čo ma čaká. Teraz idem dole na D925, idem do mesta natankovať, kúpiť zásoby. Prichádzam do dediny, kde som sa včera otáčal, lebo včera som trošku tu poblúdil. A otáčal som sa preto, lebo už som mal dojem, že niekomu naozaj prechádzam cez dvor, cez súkromný dvor. Takže toto je ono. Tak tadiaľ to ide cesta do doliny 7 jazier.
Včera tu ešte pobehovali kury. Naozaj som si myslel, že idem zle. Naberem si vodu. O chvíľu budem prechádzať popod hrebeň cez tunel, tak som veľmi zvedavý na druhej strane tunela, že čo ma čaká, aké počasie. Lebo ako vidno, hore na hrebeňoch sú oblaky. – 14 300 metrov, to nemyslie vážne, 14-kilometrový tunel. Tak vážený, na druhej strane tunela 14-kilometrového to vyzerá s počasím veľmi biedne. Takže idem na pumpu nakúpiť si a uvidíme, čo ďalej. Ako vo Švajčiarsku, domy v strmom kopci. Paráda. Za chvíľu odbočujem na hrebeň a uvidí sa pravda, či je to v oblakoch alebo nie, a uvidí sa, kadiaľ pôjdem ďalej. Bol som natankovať plnú nádrž, kúpiť dáky proviant a uvidí sa. Tak vážený, vyzerá to celkom sľubne. Z D925 sa dostávam hore na hrebeň a som tak na hranici nad oblakmi, takže po hrebení sa pokúsim dostať k D915, takzvanej ceste smrti. Už som myslel, že to bude musieť vzdať, lebo od Čierneho mora tu ide studený vzduch, ktorý prináša oblačnosť, ale kým sa dá, tak idem ďalej. Toto je proste paráda. Vraciam sa z hrebeňa, lebo tam sa cesta skončila. Sakramenská dolina, že ja som si nenechal namontovať hmlovky, jak má mnoho turatesákov, motorkárov v súčasnosti a používajú ich cez deň, keď svieti slnko. Tak priatelia, moja cesta, čo som si narysoval na mape na Google Earth, nefungovala, tak som sa musel vrátiť a teraz idem po tureckom TET medzi cestami D925 a D915. Hore na vrchole by sa to malo napojiť aj na moju trasu, ktorá však bohužiaľ, keď som vyšiel na hrebeň, bola neprejazdná. Má to len jednu chybu, že zase úplný hrebeň je v oblakoch, takže tak uvidíme, čo to tam bude. Tak ten turecký TET sa nám dá ako mení na neprejazdnú cestu. Vidno, že tu dávno nikto nejazdil. Ide to až do výšky nad 3000 metrov, tak dúfam, že nebude dáky zával a že sa tam dostanem. Už som v celkom slušnej výške. Pozrieme na vrstevnici. 2800 metrov. Tak jazda. Dochádza mi pamäťová karta v GoPro, takže musím ju trošku šetriť. A večer na hoteli vymažem dáke nezáživné zábery.
došiel som do nejakého strediska turistického a je to tu riadny cirkus. Tak salam aleikum for everybody. Takto som dopadol, predpovede sa naplnili, som tu v úplnej hmle, som v sedle cesty D915, takzvanej cesty smrti, neviem síce prečo, vôbec to také hrozné nebolo, vo výške 2330 metrov a tu asi končím s južnou časťou tureckého Tetu a idem domov, lebo z Čierneho mora, od Čierneho mora sem severozápadné vetry doviali vlhký vzduch, ktorý sa tu samozrejme vyzrážal. A toto je celý hrebeň. Tak toto vyzerá, takže ďalej už nemá význam pokračovať.